Sranda? A takéto bude samozrejme takéto bude. Telotky teda? Tie sú parádne, ten červený chrobák by som bral. Pekne to je. Íď skúsiť, či je tá voda teplejšia jak more. Však by som kúpal nový listok potom, nie? Však potom by sme mohli nechať auto aj tu, aj teší som to do toho mestička pozrieť, nie? No ide. Takže kamoši, ďalší deň, včera bolo brutálne rozbúrené more, no a vlastne dneska je ešte červená vlajka, more už je trošku kľudnejšie, ale kúpať sa nedá. Takže my sme sa vybrali na pláž do iného miesta zasa, teraz sme v dedinke Dabky a toto bolo, čo som vám ukazoval na začiatku, bolo jazero Bukovo, tam asi pravdepodobne sa poďme povoziť na šľapacom bicykli. No idem teraz zaniesť nafukovačky do auta, keďže sme nevedeli, že bude červená. A trošku aspoň pochodíme po vode, užijeme si vlny, zakopáme si možno, tu máme. Takže tak, a užijeme si pekne na pláži. Aj keď bez kúpela, zajtra už to bude asi kľudnejšie. Každopádne nová lokalita, Dabky, veľmi pekná. Tuto pri jazere je celkom vlastné parkovanie. 3,5 hodiny nás vyšlo asi 3 €, čo krása. A dobre, takže dneska Dabky. Dneska sme zase na pláži, zase pri Darlovku, tam, kde je to jazero, len trošku bližšie. Dneska sú úžasné vlny, kde vám trošku ukázať, ako sa tu zabávame na kolesách. To je to najlepšie z celej dovolenky. Rozbor kamoši, za 5000 lajků sa tu uistím. Mám aj dobrý držiak. No. Nech sa niečo dvíja trochu. No. To bolo dobre. Teraz čekajte skoro na to. Nič teraz ne. Samé také trákvety. Tam si skôr strany na konečne, ne? A tieto posledné 3 kúpania do jedného vlastne. Aby bolo moc dvoja, to by mi asi ani počítač neostrihal, vieš? No, tak to má počítač, že to strašne veľa. Kúpiš dneska počítač a za týždeň už vidie niečo novšie. To bolo dobre. Hej, však ja stále točím. To by ma možno aj bavilo. To máš takú cestu. Hej, a tak... Veď aj tu sú lesy a tak, tu tiež isto funguje taká robota, čo robím ja.